Pri tejto lekcii si zahráme logickú hru 100 Pics, čiže 100 obrázkov. Je to hlavne hra o pamäti a o našich znalostiach. Takže máme tu balíčky, zvieratá, filmové hviezdy, loga a my si zvolíme pre začiatok zvieratá, respektíve k tejto lekcii. Takže hra funguje na základe takého, že máme tu pred sebou obrázok, na ktorom nič není a my si ho postupne môžeme odhaliť. Áno, vidíme, že je tu tiger, tak napíšeme tiger. Dostaneme jednu mincu. Jednu mincu sme dostali práve preto, pretože sme odhalili všetky obrázky. Keby odhalíme iba jeden a je tu zajačík, takže napíšeme rabbit. Tak dostaneme minci viacej. Každá minca je navyše za neodhalený kúsok obrázku. Taktiež je tu aj možnosť stiahnuť si viacej balíčkov, vzhľadom k tomu, že není možný prístup k serveru, asi majú nejakú problém alebo poruchu, tak vám to momentálne môžem ukázať. Ale sú to taktiež loga. A toto logo všetci dobre poznáme. Obľúbených energetických nápojov Red Bull. Pepsi. McDonald's. Takže takto môžeme hrať a testovať svoje znalosti zo sveta, čo poznáme ako zvieratá, loga, keď si stiahneme viacej balíčok, tak aj iné témy, iné osobnosti, iné budovy, čokoľvek, všetko iné. To je pre túto lekciu všetko a ja dúfam, že sa pri tejto hre dobre sa bavíte.